Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkými. I s duchom tvojím. Bratia, sestry, milí mladí priatelia, milé deti, všetkých vás srdečne pozdravujem. Slávime druhú veľkonočnú nedeľu. Zároveň aj je to aj nedeľa Božieho milosrdenstva. Pri tejto svätej omši si chceme zvlášť uvedomiť radosť z Kristovho zmŕtvychvstania a zároveň aj úžasnú Božiu dobrotu, ktorá sa dotýka každého jedného z nás. A táto Božia dobrota vo forme odpustenia nám dáva možnosť znova začínať. Je to vlastne dôvera z Božej strany. Svätú omšu obetujeme za zdravie a Božie požehnanie Terezie s rodinou. Pripravme svoje srdcia, aby Pán sa mohol znova naši srdc dotknúť. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som raz rešil myšlienkami slovami a zanedbávaním dobrého. Moja veľká vina. Preto prosím, blahoslavenú Máriu vždy Pánu, všetkých anielov a svätých i vás, bratia a sestry, modlite sa. Nech sa nad nami zmiluje všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Sláva Bohu na výsostiach. A na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Chváli ime ťa. Velebíme ťa, kláňame sa ti, oslavujeme ťa, vzdávame ti vďaky, lebo veľká je sláva tvoja. Pane Bože, kráľ nebeský, Otec všemohúci, Pane Ježišu Kriste, Ty jednorodený Syn, Pán a Boh, Baránok Boží, Syn Otca. Ty snímaš hriechy sveta, nad nami. Ty snímaš hriechy sveta. Príjmi našu úpenlivú prosbu. Ty sedíš po pravici Otca. Zmiluj sa nad nami. Modlíme sa.
Nekonečne milosrdný Bože, každoročnou slávnosťou Veľkej noci oživuješ vieru svojho ľudu. Prosíme ťa, zveľaďuj v nás svoju milosť, aby sme stále hlbšie chápali, akým kúpeľom sme boli očistení, akým duchom sme boli znovu zrodení a akou krvou sme boli vykúpení. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Amen. Čítanie zo Skutkov apoštolov. Množstvo veriacich malo jedno srdce a jednu dušu. A nikt z nich nehovoril, že niečo z toho, čo mal, je jeho, ale všetko mali spoločné. Apoštoli veľkou silou vydávali svedectvo o zmrtvých staní Pána Ježiša a na všetkých spočívala veľká milosť, veď medzi nimi nebolo núdzneho, lebo všetci, čo mali polia alebo domy, predávali ich a čo za ne utržili, prinášali a kládli apoštolom k nohám a rozdeľovalo sa každému podľa toho, kto ako potreboval. Počuli sme Božie slovo. Oslavujme Pána, lebo je dobrý, lebo jeho milosrdenstvo trvá na veky. Oslavujme Pána, lebo je dobrý, lebo jeho milosrdenstvo trvá na veky. Teraz nech hovorí Izrael, že Pán je dobrý, že jeho milosrdenstvo trvá na veky. Teraz nech hovorí dom Áronov, jeho milosrdenstvo trvá na veky. Teraz nech hovoria všetci Boha bojní, jeho milosrdenstvo trvá na veky. Oslavujme Pána, lebo je dobrý, lebo jeho milosrdenstvo na veky. Pánova pravica mocne zasiahla, Pánova pravica ma zdvihla. Ja nezomriem, budem žiť a vyrozprávam skutky Pánove. Prísne ma Pán potrestal, no nevydal ma smrti na pospas. Oslavujme Pána, lebo je dobrý, lebo jeho milosrdenstvo trvá na veky. Kameň, čo stavitelia zavrhli, stal sa kameňom uholným. To sa stalo na pokyn Pána, vec v našich očiach obdivuhodná.
toto jedenie, ktorý učinil Pán. Plesajme a radujme sa z Neho. Oslavujme Pána, lebo je dobrý, lebo jeho milosrdenstvo trvá na veky. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Jána. Milovaní, každý, kto verí, že Ježiš je Kristus, narodil sa z Boha. A každý, kto miluje Boha ako Otca, miluje aj toho, kto sa z Neho narodil. Podľa toho poznáme, že milujeme Božie deti, keď milujeme Boha a plníme Jeho prikázania. Lebo láska k Bohu spočíva v tom, že zachovávame Jeho prikázania. A jeho prikázania nie sú ťažké. Veď všetko, čo sa narodilo z Boha, premáha svet. A tým víťazstvom, ktoré premohlo svet, je naša viera. Veď kto iný premáha svet, ak nie ten, kto verí, že Ježiš je Boží syn? On je ten, ktorý prišiel skrze vodu a krv, Ježiš Kristus. Nie len skrze vodu, ale skrze vodu a krv. A Duch to dosvedčuje, pretože duch je pravda. Počuli sme Božie slovo. Obete dnes veľkonočnej, kresťania chválu vzdajme. Baránok ovce spasil, Kristus nevinný zmieril, hriešnikom s Otcom na večné časy. Života i smrca pretli, v čudnom súboji stretli, mŕtvý Pán života vládne živý. Povedz nám, Mária, čo nové si videla. Prázdny hrob Krista živého a slávu jeho zmŕtvým vstalého. Boli tam anieli, len plachty sa beleli. Vstal Kristus, svita nádej, pred vami ide do Galilej. Kristus, to vieme sami, naozaj z mŕtvým vstal. Zmiluj sa nad nami, víťaz náš kráľ. Aleluja, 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 aleluja. Tomáš, overil si, pretože si ma videl. Blahoslavený tí, čo nevideli a uverili. Aleluja, aleluja, aleluja.
Pán s vámi. I s duchom tvojim. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva tebe, Pane. Večer, ten istý prvý deň týždni, keď boli učeníci zo strachu pred Židmi, zhromaždení za zatvorenými dverami, prišiel Ježiš, stál si doprostred a povedal im: Pokoj vám. Ako to povedal, ukázal im ruky a bok. Učeníci sa zaradovali, keď videli Pána. A znova im povedal: Pokoj vám, ako mňa poslal Otec a ja posielam vás. Keď to povedal, dýchol na nich a hovoril im: Príjmite Ducha Svätého. Komu odpustíte hriechy, budú mu odpustené, komu ich zadržíte, budú zadržané. Tomáš, jeden z 12, nazývaný Didymus, nebol s nimi, keď prišiel Ježiš. Ostatní učeníci mu hovorili: Videli sme Pána. Ale on im povedal: Ak neuvidím na jeho rukách stopy po klincoch a nevložím svoj prst do rán po klincoch a nevložím svoju ruku do jeho boku, neuverím. O 8 dní boli jeho učeníci zasa vnútri a Tomáš bol s nimi. Prišiel Ježiš, hoci dvere boli zatvorené, stál si doprostred a povedal: Pokoj vám. Potom povedal Tomášovi: Vlož sem prst a pozri moje ruky. Vystri ruku a vlož ju do môjho boku a nebuď neveriaci, ale veriaci. Tomáš mu odpovedal: Pán môj a Boh môj. Ježiš mu povedal: Uveril si, pretože si ma videl. Blahoslavení tí, čo nevideli a uverili. Ježiš urobil pred očami svojich učeníkov ešte mnoho iných znamení, ktoré nie sú zapísané v tejto knihe. Ale toto je napísané, aby ste verili, že Ježiš je Mesiáš, Boží syn, a aby ste vierou mali život v jeho mene. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Asi zvlášť vy, milí rodičia, starí rodičia, poznáte to pri výchove svojich detí, ako niekedy deti, keď niečo teda žiadajú, tak neraz tak vyjednávajú. Či už niekedy takým tým pohľadom, ktorému sa niekedy akoby nedá tak odolať, alebo jednoducho slovným vyjednávaním a neraz tak deti povedia: Mamka, otec, povedz iba áno, veď to nie je také ťažké, stačí povedať áno a teda všetko teda bude. Stačí iba jednoduché slovičko. A vy viete, že za tým jednoduchým slovičkom, teda tým dovolením, že ono to nie je vždy také jednoduché, pretože sledujete dobro svojich detí, vidíte ďalej, rozumiete viac životu. A je to taký niekedy aj ak niektorí rodičia hovoria, taký zápas medzi tým pohľadom detí a teda vami, a keď máte niekedy povedať, že nie, tak toto dobre nie je. A možno ešte ťažšie je to tedy, keď si to deti nejako tak nechcú veľmi dať vysvetliť, že a prečo to tak nie je dobre, prečo nepoviete to jednoduché slovičko áno. V živote to tak niekedy býva, že jednoduché slovičko dokáže posunúť veci. Buď teda v tom pozitívnom, ale vieme, že niekedy aj v tom negatívnom zmysle a môže teda veľmi aj teda skomplikovať ľudský život. Preto si aj vážime ľudí, ktorí sú rozvážni, ktorí dobre zvažujú, teda čo povedia, ako vôbec sa teda aj vyjadrujú a teda ako konajú, lebo sú si vedomi toho, že slovo má svoju váhu a že za týmto slovom teda treba aj stáť, ale treba aj rozumieť danej problematike. A predsa len už pohľad dospelých ľudí na život je iný, ako je pohľad detí. My v túto dnešnú nedeľu Božieho milosrdenstva, zároveň teda druhej veľkonočnej nedele, opäť si pripomíname, tak ako každú nedeľu a veľkonočnom období, a ešte v samotnej oktáve o to viac, práve radosť z Kristovho zmŕtvychvstania, ktoré to je akoby jednoduché slovičko, Kristovo zmŕtvychvstanie, ktoré môžeme akoby aj nahradiť aj slovičkom akoby aleluja. Je zároveň teda takým tým úžasným, širokým tým pojmom pre nás, lebo znamená, že začína niečo nové, začína vždy nové, začína nový život. A v tom aj pohľade duchovného života, keď si dnes uvedomujeme aj Ježišové slova, ktorými dal moc apoštolom, aby mohli odpúšťať hriechy, tak si zároveň uvedomujeme,
že práve to odpustenie z tej Božej strany je niečím úžasným, niečím nádherným, čo možno akoby tak v duchovnom zmysle k tomuto prirovnať, ako ku teda zmŕtvych staniu aj nášmu, jednoducho po odpustení začína niečo nové. Možno, že aj vy ste stretli ľudí, ktorí vám povedali, že spáchali také veľké hriechy a toľko hriechov, že už ani Boh ich nedokáže odpustiť. A my pritom si uvedomujeme na základe aj tohto Božieho slova, že Boh naozaj môže odpustiť všetko. V jednej takejto spovedi sa teda aj stalo, že penitent po vyznaní svojich hriechov povedal: viem, že aj tak ma teraz vyhodíte zo spovedenice, lebo toto sa rozrešiť nedá. To je hrozné teda, čo som ja v živote urobil a za to sa hanbím. A kňaz hovorí: viete, ale nestal som sa kňazom preto, aby som niekoho vyhadzoval. O toho sú iní ľudia. Ja som sa stal kňazom preto, aby som sprostredkoval Božie milosrdenstvo. A v vašom prípade, teda potom vašom vyznaní je dôležité, aby ste vyjadrili ľútosť nad týmto, teda čo sa stalo, ale úprimné, pred pánom naozaj úprimné rozhodnutie, že chcete, aby ste začali nový život. Dotyčnému človeku sa to akosi nechcelo tak veriť. Ono je to také jednoduché. Boh je úžasne veľký a Boh je úžasne dobrý. A dáva možnosť každému jednému z nás, aby sme mohli začínať znova, aby to z mŕtvych stanie, ako by tá Veľká noc, to aleluja, ako by vždy nastávalo vtedy, keď si človek uvedomí svoju chybu, svoj nedostatok, úprimne prosí pána. A to je dôležité pripomenúť, že teda s tým odpustením teda má byť tam to vyznanie, ale úprimná ľútosť a rozhodnutie, že chcem žiť inač. Chcem začať nový život. Chcem sa akoby dotýkať toho Kristovho zmŕtvych stania, aby z tej veľkej radosti z toho, že pán mi odpustil a že môjim hriechom sa už viac nevracia, začína pre mňa nový život. V tom teda spočíva aj tá veľkonočná radosť, pohľad na Krista. A toto nás teda veľmi tak, by malo tak aj vnútorne tešiť, práve tá radosť toho, aký je Boh úžasný, že Boh nás nikdy nejakým spôsobom neodpisuje, neponižuje, ale nám dáva možnosť vždy, aby sme začínali znova, len nás akoby pozýva k tomu, aby sme boli úprimní sami k sebe, aby sme si vedeli priznať pred pánom svoju chybu, nedostatok, hriech a úprimné rozhodnutie, že chceme začať, aby sme začínali znova. V dnešnom evanjeliu sme počuli a videli aj postavu Tomáša, akoby neveriaci Tomáš, ktorý dostal akoby tuto akoby také príjmenie. A zaujímavé je, že aj pohľad, povedzme, aj na Tomáša je z iného uhlu, je aj taký, že niektorí uvažujú: Tomáš pri pohľade na Krista zaujali ho Kristove rany. Ako by chcel Tomáš povedať, ale s Kristom sú spojené rany. Lebo to bolo dôležité pre naše vykúpenie, aby tam tie rany boli. A tak ako by Tomáš zameral sa na to dôležité a podstatné, ako by povedal, s Kristom naozaj súvisia rany. Ja ich chcem vidieť, ak ich nemá, tak to nie je ten, ktorý obetoval svoj život za mňa. A teda aj z tohto pohľadu práve aj na túto postavu práve Tomáša chceme prosiť pána aj o také požehnanie, aby sme boli ľuďmi, ktorí tak úprimne vo svojom živote hľadajú pravdu, predovšetkým hľadajú Boha. Ľudia, ktorí úprimne hľadajú svoje miesto vo svojom živote, svoje poslanie, znova sa vracajú, uvažujú, lebo si uvedomujú, že to poslanie, ktoré máme vo svojom živote, je jedinečné a je dôležité, aby sme s pomocou Božou, s pomocou aj iných ľudí, aby sme ho mohli čo najlepšie naplniť, vyplniť, aby sme boli tí, ktorí vedia iným pomáhať práve na ceste za pánom. Práve teda aj ten úžasný dar, ktorý Kristus dal apoštolom, následne dal ho cirkvi, dar odpustenia a možnosti znova začínať, nech nás veľmi teší. Skúsme sa vrátiť niektorým svojim spovediam a uvedomiť si, či prežívame aj takú radosť toho, že nám Boh prostredníctvom kňaza odpustil a dal nám možnosť začínať znova. A v spojitosti s týmto je to zároveň aj taká výzva aj pre nás, aby sme si uvedomovali, že aj my potrebujeme odpúšťať iným ľuďom. A že je to niekedy veľmi ťažké, niekedy možno až mimoriadne ťažké, že si to neraz vyžaduje istý čas a vnútorný boj, a ktorý človek vybojuje so sebou, aby dokázal odpustiť, aby sme mohli povedať tak pokorne: Pane, a ja sa chcem podobať Tebe aspoň troška. A to tým, že a ja sa usilujem, aby ja som odpustil aj tým druhým ľuďom.
koľkých rodinách by mohol byť život celkom iný, vo svete, v spoločnosti celkom iný život, keby ľudia s veľkou vážnosťou brali teda aj tú výzvu podobať sa Kristovi aj v tom, že si vieme navzájom odpúšťať. Že dokážeme prosiť aj o sílu, aby sme mali veľké srdca, aby sme dali možnosť začať znova. Tak podobne, ako keď deti niekedy to vyjednávajú a čakajú iba na to áno rodičov a vedia, v tej chvíli to začína. V tej chvíli to bude úžasné, lebo rodičia dajú dovolenie. Tak podobne sú mnohí ľudia, ktorí čakajú aj na naše odpustenie. Neraz akoby aj my sami čakáme na odpustenie, aby sme si dokázali odpustiť sami sebe niečo teda, čo sme urobili zle, lebo nás niekedy tie výčitky sú ťažké v tom zmysle, že si nedokážeme ako si odpustiť, že my sme urobili takúto chybu. Ako je to možné, že sme my sami, čo sme si mysleli, že nám sa to nikdy nemôže stať také niečo. A nám sa to práve stalo. To sú všetko teda situácie, kedy potrebujeme akoby tak padnúť na kolena, pokorne prosiť Pána o pomoc, o odpustenie. Rovnako, aby sme prosili aj v takýchto chvíľach, aj na kolenách, aby nám Pán dal sílu, aby sme vedeli odpúšťať aj my iným, rovnako aj tým druhým, aj sebe. A aby sme mali takéto vedomie, že každým tým odpusteným začína dotýka sa nás Kristovo zmŕtvych stane, začína nový život. Aj preto si pripomíname, že Veľká noc je o slávnosti. Istý príbeh hovorí o tom, ako v jednom tábore sa väzni zbúrili a dostali trest smrti. Dostali sa do kameňolomu a tam teda čakali, kedy vojaci prídu a teda ich postrieľajú. A nakoniec teda vojaci prišli a dostali rozkaz, aby namierili zbrane. A istý pán teda na to spomína, že to bola hrozná chvíľa, teda keď videl, ako tie zbranie smerujú na nich, teda že ich postrieľajú. Nakoniec prišiel ďalší rozkaz, aby teda zbranie vojaci schopili a aby teda ich nepostrieľali a teda dostali akoby milosť. Spätne sa tento pán potom teda vracal k tejto udalosti a hovorí, v danej chvíli som mal obrovský strach. Nemyslel som na nič, iba na smrť. Vôbec ma nenapadol nejaký môj vzťah k Bohu. Vôbec ma nenapadlo, aby som prosil Boha o odpustenie, aby mi všetko odpustil. V tejto chvíli som nemyslel na nič. Úplne som bol v zmetku. Hovorí, naozaj som sa hanbil sám pred sebou. Aj tento príklad je takým, teda môže byť nejakou inšpiráciou v tom zmysle, že aj to odporúčanie vedieť každý večer v závere dňa sa zastaviť a prehodnotiť svoj deň a prosiť Pána okrem iného odpustenie, poďakovať za to, čo sa podarilo, čo bolo pekné, ale prosiť aj odpustenie, aby sme mohli následne noc prežívať s čistým srdcom a spokojom. Pre niekoho to môžu byť iba nejaké frázy, iba nejaké také odporúčanie, ale má to veľký význam, pretože tá úprimná ľútosť ponúka človekovi znova také vedomie toho, že Boh mi odpúšťa a že až tú noc môžem prežiť v pokoji a následne do nového dňa vstupujem opäť čistým srdcom a že Boh mi dáva nové milosti, pomoc, aby som mohol ísť ďalej. Nech nám všetkým Pán Boh pomáha, aby sme si predovšetkým uvedomovali úžasnú jeho dobrotu, jeho lásku vo vzťahu ku každému jednému z nás a z našej strany nech je také rozhodnutie, aby sme sa usilovali o vernosť tej Božej službe, pretože Pán je úžasný a nedá sa znechutiť našimi slabosťami, našimi pádmi. Predovšetkým Pán chce vidieť našu ochotu a našu dobrú vôľu. Amen. Verím Boha, Otca všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Pilata, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil zo smrti.
dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Veríme v Ducha Svätého, v Svetu Cirkev katolícku, v spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Bratia a sestry, je Pánovým veľkonočným darom, že sme sa krstom stali Božími deťmi. Prednesme s dôverou svoje prosby Bohu, nášmu Otcovi, a volajme: Nebeský Otče, zmiluj sa nad nami. Daj svojej cirkvi prežívať plnú radosť Kristovho zmŕtvychvstania. Nebeský Otče, zmiluj sa nad nami. Daj, aby vo svete nerozhodovali záujmy ekonomiky, ale životné potreby každého človeka. Všetkým, ktorí k Tebe prichádzajú s ľútosťou, daruj odpustenie a naplň ich svojim pokojom. Tým, ktorí ťa ešte nepoznajú, zjav svetlo svojej pravdy. Daj, aby naše farské spoločenstvo bolo jedno srdce a jedna duša. Daj umierajúcim svoju milosť, aby odišli z tohto sveta zaopatrení sviatosťami. Pane Ježišu, daj zdravie a Tvoje požehnanie pre našu sestru Teréziu s rodinou, za ktorú je obetovaná táto svätá omša. Bože Otče, hoci sme hriešní, predsa nás naplňa radosť zo spásy. Vrúcne ťa prosíme, vyslyš naše prosby, keď s dôverou vzývame Tvoje milosrdenstvo. Skrze Krista nášho Pána. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Prosíme ťa, Pane,
láskavo príjmi dary svojho ľudu a daj, aby sme vyznávaním Tvojho mena a znovu zrodením krstie dosiahli večnú blaženosť skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojim. O hore srdcia. Máme ich u Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi, nášmu Bohu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné. Teba, Pane, velebiť v každom čase, ale slávnostnejšie v tento deň, keď sa Kristus obetoval ako náš veľkonočný baránok. Veď on je opravdivý baránok, ktorý sňal hriechy sveta. On svojou smrťou zničil našu smrť a svojim zmrtvým vstaním obnovil nám život. Preto ľudstvo po celom svete plesá nesmiernou veľkonočnou radosťou, ale aj anielské zástupy neprestajne spievajú chválospev na Tvoju slávu. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem Tvojej slávy, hosanna na výsostiach. Požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom, hosanna. Naozaj si svätý, Pane, a právom ťa chváli každé Tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého, oživuješ a posvecuješ všetko a ustavične si zhromažďuješ ľud, aby sa od východu slnka až po jeho západ prinášala Tvojmu menu čistá obeta. Preto ťa, Pane, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou tvojho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a píte z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Vyznajme tajomstvo viery. Pane, keď jeme tento chlieb a pijeme z tohto kalicha, zvestujeme
Preto, Pane, keď slávime pamiatku spásonosného umučenia Tvojho Syna i jeho slávneho zmrtvých stania na nebo vstúpenia, a kým očakávame jeho druhý príchod, prinášame Ti zo vzdávaní vďaky túto živú a svetú obetu. Zhliadni, prosíme, na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa Tvojej vôle zmieril nás s Tebou, a u všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna, naplň Duchom Svetým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou Božorodičkou, so svätým Jozefom jej ženíchom, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi a so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ustavične pomáhajú svojim rodovaním u Teba. Prosíme ťa, Pane, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, Tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, nášho biskupa Bernarda, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromažil okolo seba, a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Oče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme navieky radovať z Tvojej slávy, Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dáva svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš Ty, Bože Oče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. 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 Voláme sa Božími deťmi a nimi aj sme, preto sa modlíme s veľkou dôverou. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zle. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla. Udeli svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milosti daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov, nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Láska, nech je medzi nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami.
Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, daruj nám pokoj. Hľa, Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, ktorí sú pozvaní na hostinu Baránkovu. Yeah.
Aleluja, aleluja, aleluja. O bratia, veľký dím sa stal, Pán Ježiš Kristus, slávny kráľ. Dnes mŕtvy vstal, hrob zanechal. Aleluja. Aleluja, aleluja, aleluja. Apoštolom sa Kristus Pán zjavil a riekol, pokoj vám. Svoj pokoj vám dnes oddávam. Aleluja. Aleluja, aleluja, aleluja. Čul Tomáš, že ten dím sa stal, že Ježiš Kristus hrobom vstal, ale on zapochyboval. Aleluja. Aleluja, aleluja, aleluja. Tu bok môj Tomáš, pozri sám, na rukách, nohách rány mám. Zrob koniec svojim pochybám. Aleluja. Aleluja, aleluja, aleluja. I prišiel Tomáš, pozrel sám, a uvidiac späť jeho rán, zvolal, ty si môj Boh a Pán. Aleluja. Aleluja, aleluja, aleluja. No blažený to nevidel, a verí z ťa by uvidel. Večne žiť dá mu Spasiteľ. Aleluja. Aleluja, aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja, aleluja. Aleluja. O
Boha, chváľme Aleluja. Modlíme sa. Prosíme ťa, všemohúci Bože, daj, aby veľkonočná sviatosť, ktorú sme prijali, neprestane pôsobila v našich srdciach skrze Krista nášho Pána. Amen. Nech sa páči, na záver ešte niekoľko farských oznamov. Skôr také pripomenutie, využite farský list, kde teda sú bližšie informácie. Predovšetkým pre ministrantov 4. veľkonočnú nedeľu 21. apríla bude v kňazskom seminári tu na Košiciach deň otvorených dverí. Pre rodičov prvoprijímajúcich detí v stredu 10. apríla sa uskutoční stretnutie rodičov s informáciami ohľadom organizácie slávnosti prvého svätého prijímania. Zároveň pozývame vás na víkendovú akciu pre rodičov a deti 31. mája až 2. júna v zariadení v Kisaku. Bližšie informácie sú na stránke. Potom ďalšie informácie, arcidiecézne stretnutie pre rodiny, teda deň rodín, v nedeľu 9. júna. A potom ďalšie, potom ešte informácie, ktoré, nech sa páči, treba sadnúť si premyslieť, využiť možnosti, ktoré sa nám ponúkajú pre obohatenie nášho duchovného života. Na záver už len myšlienku, spoločne si poprajme, aby sme každou ľútosťou, ktorou sa obratíme k Bohu, aby bola naozaj tá ľútosť, aby bola úprimná. A aby sme na základe tej úprimnej ľútosti, aby sme zažili takú veľkú radosť z toho, že nám Pán odpúšťa, že nám dáva možnosť začínať znova, lebo v tej chvíli Boh môže robiť aj v našom živote veľké veci. A aj poprajme si, aby sme zároveň mali aj také veľkodušné srdce, aby sme dokázali odpustiť aj iným, a tešiť sa z toho, že v živote iných ľudí, napriek nejakej krivde, sme dokázali akoby tak otvoriť nový život, novú jar, niečo pekné. A z toho, aby sme sa tak spoločne tešili a navzájom sa k tomu teda aj povzbudzovali, aby sa nám darilo. Zvolávam na vás kňazské požehnanie. Pán s vámi. I s duchom tvojim. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom, aleluja, aleluja. Bohu vďaka, aleluja, aleluja. Ratuj sa,
Raduj sa, veseli sa, Panna Mária, aleluja. Lebo Pán naozaj vstal z mŕtvych, aleluja. Modlíme sa. Bože, Ty si z mŕtvych staním svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, potešil celý svet. Prosíme ťa, daj, aby sme na príhovory o rodičky Panny Márie dosiahli radosti večného života. Skrze Krista nášho Pána. Amen. Slávne s mŕtvým vstal.